Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na najmenší a najvýkonnejší rázový úťahovák so silou 745 Nm z 12V platformy od Milwaukee. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Nájdeš ho na e-shope stalman.sk, dole v popise pod videom v rôznych setoch, približne od 450 € set s dvomi 5Ah batériami High Output. V balení nájdeme užívateľský manuál od úťahováku, nabíjačky a bezpečnostné upozornenia. Novinka 5Ah batérie z 12V platformy High Output od Milwaukee. Môžeš vidieť, batéria je spracovaná veľmi pekne na spodu. Pogumovanie, aby sa nepoškodila pri náhodnom páde, pozostáva zo 6 článkov 18650, ktoré sú výkonnostne na tom omnoho lepšie ako štandardy. 60 Wh, 5 Ah. Pribalená nabíjačka túto batériu dokáže nabiť za zhruba 80 minút. V balení máme aj základný model nabíjačky, ktorý dokáže rozpoznať poškodený alebo prehriatý akumulátor. Je odvetraný iba pasívne. Zo spodu nájdeme otvory pre montáž na stenu, 55 W a 3 A. Znamená to, že je to pomalé nabíjanie. Samozrejme v balení nájdeme výkonný rázový úťahovák s predmontovanou ďalšou batériou 5 Ah High Output. Vyzerá to naozaj vynikajúco. No a v kufríku môžeš vidieť, je dostatok priestoru pre uloženie úťahováku, nabíjačky a ďalších akumulátorov, kľudne aj nejakého drobného príslušenstva a kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn rázového úťahováku od Milwaukee je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj túlosť konštrukcie stroja. Ergonomia, tá je na extrémne dobrej úrovni vďaka nízkej hmotnosti a minimalistickým rozmerom, kde telo má iba 105 mm, čo z neho robí najmenší a zároveň najvýkonnejší rázový úťahovák nielen vo svojej triede vzhľadom na svoje rozmery. Poháňa ho výkonný brushless motor s maximálnymi otáčkami až do 3000. Je určený pre nástrčné kľúče, jedna polovica, nájdeme tu teda štvorhran s poistným krúžkom. LED pracovné osvetlenie v 3 ledkách, ktoré oneskorený dosvit má niekde okolo 10 sekúnd. Samozrejmosťou je pravý a ľavý chod, stredná poloha, zablokovanie tlačítka proti náhodnému spusteniu. Signalizácia stavu nabitia batérie v 4 leveloch a možnosť upevniť háčik na ľavú alebo aj pravú stranu pre zavesenie cez opasok, čo určite chválim. Drive Control umožňuje zmenu rýchlosti veľmi jednoduchým spôsobom. Nájdeme tu 4 režimy uťahovacieho momentu. Jednotka 271 Nm, dvojka 406 Nm, trojka 542 Nm a režim 4 pre uťahovanie skrutiek do 20 Nm. Pre uvoľnenie spoja je tu až uťahovací moment 745 Nm pre skrutky M16. Funguje to veľmi jednoducho, dvojklikom v strednej polohe zmeníš rýchlosť veľmi rýchlo, teda jednou rukou. Toto určite chválim, je to šikovný zlepšovák. Zosilnenie 12V petice je teda viditeľné, ale pre držanie stroja absolútne neprekáža. Zosilnenie v spodnej časti, 2x kovový prvok pre zosilnenie a držanie stroja a taktiež omnoho robustnejší plastový výlisok. Hmotnosť samotného tela je 996 gramov. Ak sa použije dvojka baterka, je to 1177 gramov. 4Ah batéria, tu je hmotnosť 1411 gramov. A s 5Ah batériou High Output 1419 gramov. Ak sa použije štandardný nástrčný kľúč 1 polovica,
Hmotnosť je 1656 gramov, čo je stále veľmi kompaktné. Nástrčné kľúče 1 polovica idú na štvorhran s poistným krúžkom nasadiť o niečo ťažšie, je to nové. Ono sa to zabehne a pôjde to fajn. Je to samozrejme dobré, pretože kľúče pri tvrdej práci aspoň nebudú vypadávať. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Určite chválim prepínanie silového režimu a taktiež otáčky stroja sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Hlučnosť bez zaťaženia okolo 80 dB, čo je samozrejme priateľné, ale aj bezpredmetné, pretože ak sa neaktivuje úderový mechanizmus, hlučnosť bude samozrejme nižšia, ale na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie. LED pracovné osvetlenie má výbornú intenzitu osvetlenia pomocou 3 lediek. Je vidieť, že nevytvára žiadny tieň oproti nástroju, čo je veľký plus. A jeho oneskorený dosvit je niekde okolo 10 sekúnd. Technické špecifikácie malého cvrčka v 3. generácii u Milwaukee poskočili takmer o 100%. Sila uvoľnenia spoja sa zvýšila z 339 Nm na 745 Nm pre uvoľnenie skrutiek M16. Zlepšené je aj LED pracovné osvetlenie v 3 ledkách, zosilnená robustná konštrukcia držania stroja, zmenený volič síly 1 až 4, kde na jednotke je až 272 Nm. Tu by som určite privítal niekde okolo 130 Nm, aby jednoducho mašinka bola využiteľná v bežných domácich podmienkach na sezónne prezutie kolies osobného auta. Takto je to ale stroj, s ktorým si kľudne môžeš trúfnuť na uvoľnenie skrutiek v kolesách traktora. Takže poďme na to, otestujeme ho. Pre odskúšanie maximálnych povoľovacích síl rázového úťahováku tu mám ťažkú techniku kolesa traktora, kde predné a zadné ťažko povedať, ako boli doťahované, keď boli prehadzované. Teraz to vyskúšam, na predných sú M16, na zadných M18. Poďme na to. M16 povolená behom pár sekúnd, vyskúšame ďalšiu. Takže 3 absolútne bez problémov, teraz ich dotiahnem. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 500 Nm. Takže 500 Nm na prvej. Tu bolo jemné dotiahnutie. Mohol si vidieť, M16 povolilo absolútne bez problémov a myslím, že vynikajúci výsledok. Pokračujeme zadnou. Pre uvoľnenie zadnej M18 je to 27 nástrčný kľúč. Krásne povoluje aj M18.
Paráda, paráda. Vynikajúce. Na 3 skrútkach zo 4 bolo počuť cvaknutie momentového kľúča na sile 500 Nm. Ďalej pokračujem s náročnejšou aplikáciou, kde potrebujeme dať dole zadné koleso, pretože na pneumatike sa vytvorila trhlina. Môžeš vidieť takáto trhlina, kde hrozí defekt. Pneumatika v pomerne dobrom stave, ale bohužiaľ závit je tu M22, takže znova náročnejšie na uvoľnenie. No a tieto skrutky už samozrejme budem len povolovať. A povolené. Takže 6 skrutiek zo 6 povolených aj so závitom M22. Skrutky ťažko povedať, akou silou boli doťahované, keď bolo koleso naposledy zhádzované, ale myslím si aj tak, že je to vynikajúci výsledok na 12V náradie uvoľňovať takto veľké skrutky s hustým závitom M22. Super. Začínam povoľovaním skrutiek na osobnom aute, ktoré pred zimou absolútne netuším, ako boli dotiahnuté. Na momentovom kľúči mám nastavených 120 Nm. No a na každej z nich je minimálne 120 Nm. Nastavujem režim 1. Vyskúšam skrutku uvoľniť. Za pár sekúnd povolené na režime 1, niečo to trvalo. Teraz ju dotiahnem rovnako na režime 1. No a teraz ju skúsim utiahnuť, overiť silu spoja. Jemné dotiahnutie tam bolo tam aj cvaknutie momentového kľúča. Tu je potrebné vždycky silu utiahnutia spoja kontrolovať, aj napriek tomu, že výrobca uvádza iné sily. Takže vyskúšame ďalšiu skrutku. A to by som chcel samozrejme na 2 Ah batérii. Rovnako režim 1. A taktiež povolené. Mohol si počuť, tie rázy boli o niečo trošku slabšie, sa mi zdali. Teraz to vyskúšam rovnako zatiahnuť. A aj tu tých 120 Nm razák dosahuje, takže si myslím, aj napriek tomu, že na jednotke má predpísaných viac ako 130 Nm, je vhodný aj na takúto aplikáciu prezutie kolesa aut. Ak by si náhodou skrutku nepovolil, prepneš na 2 a určite to pôjde. Ale uťahovanie je určite fajn na jednotke. Začínam testom na prípravku so skrutkami M16 na režime uťahovania. Tu je vidieť razový uťahovák automaticky zastaví úderový mechanizmus, keď dosiahne svojich síl. Silu môžeš znásobiť opakovaným stlačením, razový uťahovák sa znova automaticky vypne, čo je fajn, pretože si overíš silu svojho spoja a môžeš to opakovať napríklad 3 krát. A máš utiahnuté. Celkom šikovné. No a ďalej pokračujem testom prvej rýchlosti, kde je 271 Nm na rôznych batériách.
Skrutku dotiahnem po dobu 2-3 sekundy. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 270 Nm. Vyskúšam overiť silu utiahnutia spoja. Na 2 Ah batérii bolo určite dotiahnutie. Aj na 4 Ah batérie bolo dotiahnutie. A aj na 5 Ah batérii. Takže teraz tie skrutky vyskúšam povoliť. Je tam 270 Nm na režime 1. A tu sa razový úťahovák vypol, pretože nedosiahol svojich síl. A skrutku zrejme na sile 270 Nm v režime 1 neuvoľní. Takže ani so štvorkou 270 Nm nezvládol. Na režime 1 sa mi nepodarilo dosiahnuť, overiť silu spoja na uvoľnení nad 270 Nm, rázový úťahovák to nezvládol. Pokračujeme režimom 2. Vyskúšam tie skrutky povoliť. Tu to už ide, to je parádička. No a teraz tú skrutku vyskúšam dotiahnuť na režime 2. No a tu je cítiť, to má úplne iné rázy. Na momentovom kľúči mám nastavených rovných 405 Nm. Na všetkých troch skrutkách je sila 405 Nm. Teraz ich vyskúšam uvoľniť na druhej rýchlosti. Povolené s 5 Ah batériou. Aj štvorka krásne povolila 405 Nm. Aj 2 Ah batéria dokázala povoliť 405 Nm. Ďalej pokračujem režimom 3 na skrutkách M22, pretože na M16 je už 542 Nm dosť.
A tu je cítiť, že má veľmi pekné razy na tretej rýchlosti. Je to sila a taktiež je cítiť, že mádlo sa absolútne nekrúti a stabilne sa drží v ruke. Na momentovom kľúči nastavujem silu 545 Nm. aj na 2 Ah batérii, aj na 4 Ah batérii rovnako dosiahnutá sila a aj na 5 Ah batérii 545 Nm. Na každej skrutke je teda 545 Nm, vyskúšame ich povoliť na režime 3. Aj s 2 Ah batériou povolil 545 Nm, mohol si ale počúvať, tie rázy s dvojkou baterkou nie sú až tak výrazné. Teraz znova skrutky dotiahnem na maximum. Na momentovom kľúči nastavujem rovných 745 Nm. Na každej skrutke je teraz 745 Nm, vyskúšame ich povoliť na režime 3. Krása, so štvorkou pokračujeme. Paráda. Aj s 2 Ah batériou dokázal povoliť silu 745 Nm na M22.
Pri vrtaní do ocele pomocou rázového uťahováku má výhodu ukončenie otvoru, kde sa vrták nezasekne, ale rázmi prejde cez otvor bez toho, aby sa vrták zalomil. Tak a máme tu záver recenzie na malý a kompaktný, zároveň veľmi výkonný rázový uťahovák z 12V platformy, ktorý je podľa môjho názoru viac ako vhodný na rôzne aplikácie, či už vrtanie do ocele, vrtanie do dreva, alebo aj skrutkovanie a povolovanie, doťahovanie metrických skrutiek. Tu si mohol vidieť, čo dokázal a čo nedokázal. Porovnali sme výkon na rôznych batériách, kde už podľa môjho názoru s 2 Ah batériou podáva celkom solidný výkon, ale dokáže sa tam samozrejme pri náročných aplikáciách aj vypínať. So 4 baterkou je to samozrejme lepšie a 5 Ah high output mu dodáva ten extra výkon naviac a samozrejme aj pracovný čas. Čo by som mu mohol vytknúť je, že na prvom režime nedosahuje síl utiahnutia a povolenia spoja M16, akých výrobca uvádza, ale je to podľa môjho názoru dobré, pretože týmto je moment nižší a tým pádom je uťahovák vhodný aj na sezónne prezutie pneumatík osobného auta. Takže to je to jediné, čo by som uťahováku mohol vytknúť. Nájdeš ho na e-shope stahlmann.sk, dole v popise pod videom v rôznych setoch. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!